Tak ako to tu začína dneska? Dobre. Ako im to ide tým chlapcom? Nie, môžem pustiť? Môžeš pustiť, ja som odštartoval, môže ísť. Tu nás sú už nejakí diváci, pardon. Tu musíme to. Dobre, môžem už prejsť? Už môžem prejsť tu? Jasné. Ďakujem. Tak ako to ide, Juraj? Zatiaľ to ide celkom dobre. Čo včera to dopadlo, ako? Zatiaľ asi prvé miesto, ale... Musíš hlasnejšie, lebo... Včera sa nám podarilo celkom, Hej? ale dnes to rozhodne. Ten včerajší dážď. Dobre teda. A jak hodnotíš tú akciu zatiaľ? Akcia je, myslím si, že čo sa týka trati, na veľmi dobrej úrovni. Je to také technické, my sme spokojní. Dobre, spolujazdec nehovorí nič? Ja som spolujazdec, ja som jazdec tiež. Že ďalší jazdec, tak tebe sa to ako ľúbi? Výborné. A ty máš ktoré miesto zatiaľ? Ja Si lepší jak Juraj? Zatiaľ 5. 5. miesto? Ale Nezlepší sa to dneska? uvidíme s tým dlhým autom, čo sa bude Tie diať. autobusy majú problémy, čo trochu, no? Hej, prišlo pekné auto a odchádza obité. To tak býva po akcii Áno, vždycky. áno, není problém. No dobre chlapci, tak držím vám palec, hej? Dávajte na seba pozor hlavne. Díky moc. A hlavne kolesami dole, hej? No. To je základ. To je základ. Aha. Ja. Siamo do nostra.
ale nepovolil. Hrubé sklo. To sa nie, no i to ide ako nič, prstom v nose, poď. Je tam. Není. Kurva, strom. Nebol strom. Ty vole, na chlup. Jak to? Je tam. No, je to koplo. No, Kde sa mi dá naviať? hej, potrebujeme to. Žiletkové. Je tam. Umí! A tam ostrom. Trc! A už bolo vyskoro.
Hlavne opatrne. Tak, treba dáme pomôcť pekne, galantne, to je ono. Však to na tom nezáleží, treba ju nosiť, keď treba. Na rukách. Tak mladenci, ako sa vám to páči? Bolo to na jednotku, Hej? čas je dobré a auta tiež dobre. Oplatilo sa prísť? Áno, aj na budúci rok prídeme. Takže akcia sa vám páči, hej? Áno, No som rád. Tak dávajte na seba pozor. Popozerajte, však jazdí sa ešte aj do večera, aj zajtra. áno. Tak pokúkajte. Zadek nejde. No zostalo teplo, jak Maria. Pivo nemá, Držte palce. Máme nič? Nebehaj tam. Aleško, ešte tam má vzduch. Áno! Zapni si mu závierky obě dvě. Áno,
Tak možno trošička by si ich našpinil, aby sa nepovedalo. Bude potom další výjezd, tak dvojku, jo? My se budeme podívat. Kompresor vezmeme do ruky. Chlapci, čo sa tu stalo tomuto starému pánovi? Čo vyviedol? Áno, machruje pred devčatami zase? Jednoznačne. Tak ako vždy. Aleško, priznaj farbu, čo si vyviedol? Strom stal v ceste, no strom, no. Ja neviem, kto ho tam zasadil. Tak vieš, ide o to, že akého doktora treba navštíviť. Či oftalmológa, dať brýle nové, alebo toho doktora na hlavu, vieš? Môžem sa do tebe Alebo, ja ti dám utreť do mňa, alebo toho rehabilitačného, tebe tie ruky, ak si prestávajú hrať na tom volante. Čo? Netlačia ťa rukavičky náhodou? Neodkrvujú ti? Hodíš to tam z boku? Jo. Tak, ďakujem. Ďakujem moc. A to je, ako si to spravil? Mladí ti povedali, kam to máš strčiť? Hej, dobre. Vôbec. Poradili ti ešte, že kam to máš strčiť? Dneska mi musí radiť jenom mladí. Toto sú najlepší poradcovia. Máme ešte tí... No tak tu máme zdravotnícke zabezpečenie, čiastočne. No poďte sem bližšie, vážení. A tuto mi odpovedzte na otázku. Dajte sa dokopy trošku, nech vás mám v jednom zábere, prosím vás. Dajte sa takto, otočte sa, takto úplne, lebo tam je tmavo trošku, tak bližšie ku sebe. Takže, ako to zatiaľ vyzerá? Stalo sa niečo vážne? No dneska je to úplne super. Je pohoda, hej? Mali sme nejaké zásahy, ale sme zachránili životy všetkým. Áno, mali sme tam i také udretie rebra, súspechne aj zlomeniny rebra, mali sme epizáchvat a také drobné zranenie, ale všetko dopadlo. A podarilo sa všetko dať dohromady, hej? A jak sa vám to ľúbi na týchto offroadových akciách? Tuto mladá pani, ako sa vám to páči? Ja som úplne spokojná. Tie offroady, tí jazdci, dá sa... Jazdci nie, auta. Ale nedá sa na nich pozerať? Je to také... Iba auta ma zaujímajú. Auta, hej? Tak dobre. No dobre, vážení, takže ja vám želám ešte do teda dneska zvyšku a zajtrajška, aby ste prekávičkovali celý deň. No, Ďakujem. Lebo keď vy sedíte a nerobíte nič, tak je dobre. Dobre, ďakujem. Vlastně bude? No co tady vlastně bude? Bude tady dělo akce. Takže první víkend v září. Grillov na Vřesině, budou tady auta. Budeme tady my. Bude tady bordel. Budeme grillovat žrádlo neskutečné, takže musíte přijít. Špina, bahno, velký auta. Bude tady hudba, takže zapažíme všichni. A neskutečná zábava, takže dělo akce, takže musíte všichni přijít se na nás podívat, kurva. A můžete si s náma dělat fotečky, když budete chtít. A nebo videa, že? Takže zvýšeno.